Dnes sa ponoríme do zaujímavého sveta libida a preskúmame prírodné typy na zvýšenie sexuálneho apetítu. Takže, čo presne je libido? Je to vaša túžba po sexuálnom spojení. Vaše libido je tvarovo premenlivé, časom sa mení, najmä vo vzťahoch. Teraz sa poďme porozprávať o stratégiách. Zmeny životného štýlu sú dobrým východiskom, ale preskúmame aj ďalšie. Ak vaša sexuálna túžba klesá, poraďte sa so svojím poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Stres zabíja nálady. Nielenže narúša vašu energiu, ale má negatívny vplyv aj na libido. Na komunikácii vo vzťahoch záleží. Diskusia o nesúlade sexuálnych pudov, zdieľanie skúseností a prejavenie empatie môžu preklenúť priepasť. Nezabudnite na rande. V dlhodobých vzťahoch sú to iskričky, ktoré znovu zapaľujú plameň. Pohár vína alebo trocha marihuany sa môže zdať uvoľňujúci, ale kľúčom je striedmosť. Teraz preskúmajme prírodné doplnky. Počuli ste niekedy o koreni maca? Predpokladá sa, že posilňuje sexuálnu túžbu. Stará čínska múdrosť, Jingo biloba. Štúdie naznačujú, že môže zvýšiť túžbu, najmä u tých, ktorí sú ovplyvnení antidepresívami. A senovka grécka môže mať vplyv na mužské libido. Naša cesta sa končí jedlom. Pistácie, čokoláda a ústrice údajne na okorenenie. Aby sme to zhrnuli, nízke libido je univerzálny problém, ale prírodné prístupy môžu priniesť zmenu.